Súkromná stredná odborná škola podnikania bola založená v roku 2010 s jasným cieľom vytvoriť modernú a vysokoodbornú školu. Od roku 2024 ponúka študijný program zameraný na ekonomické a administratívne služby v podnikaní so zameraním na obchodnú činnosť a marketing. Škola poskytuje študentom široké spektrum vzdelávacích príležitostí v rámci svojho študijného odboru. Systém duálneho vzdelávania zabezpečujeme v spolupráci s rôznymi partnermi Continental, Krajská knižnica vo Zvolene, Mestský úrad Zvolen, Kúpele Sliač, BBX a Portas, kde žiaci absolvujú odbornú prax a nadobúdajú praktické zručnosti v danej firme. Následne na konci štúdia budú praktickú časť maturitnej skúšky vykonávať obhajobou projektov zadaných miestom výkonu ich praxe v prítomnosti príslušného inštruktora. V predmetoch aplikované účtovníctvo, základy logistiky a aplikovaná informatika pracujú žiaci s programami Omega, Pohoda, Stackbuilder a využívajú simulátor logistiky Transport Tycoon. Žiaci sa aktívne zúčastňujú na online veľtrhoch českých a slovenských cvičných firiem žiakov stredných škôl a každoročne sa zúčastňujú medzinárodného veľtrhu cvičných firiem na Metropolitnej univerzite v Prahe. Tento veľtrh prebieha v slovenskom, českom aj anglickom jazyku a ponúka súťaže v rôznych kategóriách vrátane najlepšieho stánku, predajcu a reklamného videa. Žiaci súťažia v simulovaných situáciách cvičných firiem, čím rozvíjajú svoje prezentačné, komunikačné a obchodné zručnosti. Naša škola podporuje aktívnu účasť na súťažiach v informatike, ako sú Stredoškolská e-športová liga a e-bobor, a každoročne organizujeme IT fitness test na zisťovanie zručností v digitálnych technológiách. Žiaci sa zúčastňujú olympiád v anglickom a nemeckom jazyku, zapájajú sa do stredoškolskej odbornej činnosti a študentskej vedeckej aktivity, ktorú organizuje Ekonomická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Zriadili sme mediálne štúdio, ktoré poskytuje žiakom príležitosť aktívne sa zapájať do tvorby mediálnych obsahov a rozvíjať tak zručnosti mediálnej gramotnosti v oblasti marketingu, propagácie a reklamy. Na základe osobného výberového pohovoru a študijných výsledkov žiakov im ponúkame účasť na programe Erasmus, ktorý umožňuje bezplatné zahraničné stáže s cieľom získavať pracovné a odborné skúsenosti v cudzom jazyku so zabezpečením atraktívneho poznávacieho programu. V rámci projektu žiaci dostávajú na pobyt finančnú podporu. Naša škola úspešne získala akreditáciu v rámci programu Erasmus do roku 2027, čo umožňuje vycestovať každý rok študentom a učiteľom do zahraničia s cieľom získať najnovšie poznatky z praxe. Takéto stáže sme už absolvovali vo Veľkej Británii, v Taliansku, Španielsku a Portugalsku. Pre žiakov základných škôl organizujeme workshopy finančnej a mediálnej gramotnosti formou hier, kvízov a zaujímavých aktivít, ktoré sa tešia veľkej obľube. Poskytujeme bezplatné doučovanie a individuálne konzultácie anglického a nemeckého jazyka, z účtovníctva, ekonomických cvičení a informatiky, ako aj možnosť na bezplatnú záujmovú činnosť a voľnočasové aktivity v súkromnom centre voľného času prostredníctvom rôznych krúžkov. Škola pravidelne realizuje lyžiarsky výcvik a v budove školy je pre každého k dispozícii špičkovo vybavené fitness centrum. Rôzne exkurzie a odborné prednášky na aktuálne témy sú samozrejmosťou. Našou snahou je vychovávať študentov rozhľadených, ktorí budú vedieť spájať, analyzovať a vyhodnocovať informácie a následne urobiť správne rozhodnutie vo svojom živote. Študentov, ktorí sú tímoví hráči, schopní prijímať zodpovednosť aj oprávnenú kritiku, viesť konštruktívny dialog, ale podať aj individuálny výkon. Študentov, ktorí sú si vedomí svojich občianskych práv a povinností. Študentov, ktorí budú vedieť v živote využívať komunikačné, sociálne zručnosti a kritické myslenie. Absolventi našej školy sú pripravení na založenie a riadenie vlastných podnikateľských subjektov. Nájdu uplatnenie v pracovných pozíciách v nižšom a strednom manažmente, marketingu, ekonomických, finančných a administratívnych činnostiach,
obchodných spoločnostiach a v inštitúciách poskytujúcich finančné služby. Pokračovať môžu vo svojom štúdiu aj na vysokých školách so zameraním na spoločenské vedy, ekonomiku, právo, psychológiu alebo aj masmediálnu komunikáciu. Náš pokrok spočíva v našich schopnostiach prispôsobiť sa a pripraviť sa na budúcnosť.